Tak čaute ľudia, dneska si natočíme Headball 2, takže dáme si zo pár hier. Dobre, máme tu odmeny. Dobre, nech sa už to načíta. Dobre, toto 30. Klajmnem si to, dobre. Koľko veľa? Ten zvuk je taký, no proste taký... Ten zvuk je taký neúprostný, počúvajte. Počuli ste? Ten zvuk. Ten zvuk 400 fansov som dal. 26 dián, dobre. To už mám. Ešte toto som zabudol. Dobre, len 60. Dobre, takže ideme si zahrať. Dobre, tak kto si chce so mnou zahrať, no tak proste tu nás mena, vidíte, ja som 5. No a toto tu je 5. To je jaká nubka, kámo. Viete oni, že nubka. Takže ideme si rýchlo zahrať, no dobre. Takže už hráme. Dobre, a tie zvuky môžete počúvať aj nie, keď vy chcete. Takže dobre, koho vybere to ten typek, dobre. Proti nie. Dobre, takže musím to dať. Gol 1-0, jak pro. Mne sa to trochu na tablete trochu sa mi to seká, takže prepáčte za tie lagy, ale takže mám 3 góly. Mám 3 góly. Takže dobre. Ona má 1 jóny. Takže vyhrávam. Napíšem toto, tu máš smajlíka. Ona mi píše haha smajlíky. Ona mi píše haha, pritom vyhral. Mi sa to seká. Chcem vyhrať, prijal by som si, aby som vyhral. Vyhral som, yeah boy. Takže asi to bude všetko. Takže už to bude všetko, bude dlhé toto veľmi video. Takže ja som dal v tomto videu nový level. Takže mám 6. level ľudia, mám common pack. Čo nám padne, držte palce, že čo nám padne, taký mini opening. Please také pro veci. 1
Dobre, takže tých si. Kostým pack. Takže toto bolo asi na dnes všetko. Takže dajte like, odber, ať sa vidíme trebárs aj zajtra. Takže dajte like, odber, ať sa vidíme zajtra, subscribe, like a odber, hlavne 5 odberov, 5 lajkov. Tak s vami bol Miky, takže čus.